Toto video nie je pre každú ženu, ale ak cítiš, že si zaslúžiš viac, pozeraj ďalej. Posledné mesiace som len dávala. Práca, deti, domácnosť, povinnosti. A zabudla som na seba. A potom som šla na jednu akciu. Vieš, čo sa stalo? 2 hodiny úplne bez stresu. Úplne som vypla. Len ja. V pokoji, v kráse, so sebou. Pre seba. Vyskúšala som kozmetiku, ktorá vonia ako pocit šťastia a kolagén. Ten som cítila ešte na druhý deň. A vieš, čo bolo najviac? Každá žena tam cítila to isté. Že je krásna, že má hodnotu, že si zaslúži pozornosť. A preto chcem pozvať aj teba už tento štvrtok v Prievidzi, len pre pozvané. Napíš mi do komentára slovo chcem a ja ti pošlem osobnú pozvánku. Miesta sú limitované, necháme si to intímne, ženské, magické. A ak tam chceš ísť s kamoškou, tak nie ju do komentára. Poďte spolu. Zasmejete sa, vypnete, zažijete to? Sleduj mňa, sleduj náš profil. A hlavne nezabudni na seba. Teším sa na teba.